čase vyhľadávam samotu. Mám síce dievča, ale odrazu neviem, čo s ňou. Teda čo s nami. Chcem sa rozhodnúť. Definitívne rozhodnúť, ale nejde mi to. Nikdy mi to nešlo, myslím, rozhodnúť sa. A k tomu tie sny. Stále sa mi snívajú dva sny dookola. Zdanlivo spolu nesúvisia, ale predsa. Neviem prísť na to, čo vlastne znamenajú. Keď ju opustím, tak umrie? Či to, že z nášho vzťahu sa stala len obnosená figurína? To je ona. Bude to ona? Nie. Kto si? Si to ty. Ukáž mi tvoju tvár. Potom mám vždy pocit, ako by som niečo nepochopil. Ako by som niečomu dôležitému neporozumel. Neviem sa zbaviť tých, čo som miloval. Stále sú so mnou. A tak tu stojím na tom istom mieste. Chcel by som, aby bol náš vzťah ako predtým. Aby bola ona taká, ako bola kedy. A tak sa trápim. A čakám na rozuzlenie.
Je to ťažké. Niekedy sa mi začne snívať aj tretí sen. Ale ráno si nič nepamätám, alebo skončí hneď na začiatku. Verím však, že raz ho zachytím a budem si ho pamätať. Dúfam v to. Zase ty. Ja viem. Ja už viem, kto si. Ty nie si. Ty nie si ona. Čo je? Čo je s tebou? Veď ty vieš, že ťa ľúbim. Nič. Vôbec nič. Ani mi neodpovieš. Pozri sa. Kľačím pred tebou. Ponížim sa. Takže nič. Ani jedno slovo. Nezmeníš sa. Nebudeš živá. Nebudeš pravá. Ale takto to nebude mať zmysel. Nemôžeme takto pokračovať. Musíš byť pravá. Musíš byť živá. Musíš byť taká, ako si bola predtým. Rozumieš? Tak toto chceš? Toto sa ti páči? Takto? Aj tak som bol vždy sám. Len ja a moja samota. A ty si bola vždy len obyčajná figurína. Obyčajná figurína. Neviem, či to znamená, aby som ju opustil aj za cenu veľkej bolesti, alebo rozchod s ňou by ma nakoniec zahubil. Mať tak trochu voľnosti. V poslednom čase vyhľadávam samotu. Mám síce dievča, ale odrazu neviem, čo s ňou.